Last season, then they made quarterfinals in Conference League. They played against Fiorentina. Fiorentina got to final. So, what will be important for your team to be satisfied against? We have respect, of course, but we are not a small club, we are a big club. We want to enjoy the game for the supporters. I think it would be very nice for some players. They are young. I know there are 40,000 supporters also, so it would be nice. And this is why we play football, and we want to enjoy it. Thank you. Áno, ale tú kopec sme sa neužívali, pretože oni stále držali tú loptu a stále sme ich museli naháňať a hlavne sme chceli byť koncentrovaní, lebo vedeli sme, že nejaký kontaktný gól, keby prišiel, tak by sme mohli byť nervózňaví a chceli sme to držať pod kontrolou a pridali ešte nejaký gól, inak to stredne sa nám prejelo. Ale mali sme ten zápas na všetko. Poznám taký ťažký súper, taký zvučný súper, takže s čím to bude to? Tak sme v tretom predkole, takže tam asi už ľahký súper nebude. Ale ešte sme sa na to nepripravovali, takže samozrejme poznáme všetci, lebo poznáme to veľmi poľadisko, bude perfektná atmosféra, aj tam, aj u nás doma, takže super dvojzápas a pripravíme sa na to a verím, že máme šancu aj tam pozrieť. Môžem ešte pred tým Zlatým Horovcem, v nedeľu, takže to vlastne treba skôr vypustiť. No jasné, tak musíme sa v nedeľu prešlovať na ligu a hlavne základná zápasa, teda v nedeľu už, takže musíme to nacistať na mene. Máme už nejaký kader, dobré mústvo a proste to už jedno do nás, tak musíme už samozrejme, dobrá kulisa tam bola vždy a kvalitný súper, veľmi šikovný, veľmi dobrý cudzincov tam majú, takže je to jeden z najlepších mústiev v Polsku. Samozrejme, fakt ťažký zápas, ale sa na to úplne teším. Ty si vlastne mal teraz dlho, prosím, že na to vidím. Teším sa, jasné, každému bolo si teším, bolo to trošku na šťastím, ale nie je to dôležité. Fakt, ako ja to hovorím stále a tieto boli sme nie ani pre mňa, ani dnes si pre ženého chváme dôležité, ale chceme body, chceme víťazstva, chceme sa tešiť ako mužstvo, ktoré je dôležité. Tomáš, ako ste povedali, aj keď ste spomenuli, že nejaké príprave mali ste sa ešte na toto supera, ale čo by možno také dôležité, čo ste sa poučili, aby ste boli úspešní? To bude to vlastne úplne iný super, ako bola Auda, tak uvidíme. Naozaj nejako som ich pozorne nesledoval tento posledný rok, takže nevieme, nejakým systémom hrajú, ale samozrejme polský futbal veľmi agresívny a bude ešte tam, ako som povedal, šikovný hrač, veľmi technický, takže je to z každého trošku, ale verím, že sa vieme aj na to pripraviť, takto sa pripravíme fyzicky, takže som povedal, my sa na tom bojzal, to teším, ja som tým pomý šancu, takže sa budem predpovedať, ale ťažký super, ale skúšam. Už sme Erika Danielazom? Hej, poď, môj šťastný vtedy. Na rozhovor. Už je tu. Hej. Čaute. Dobre, možno nepáči? Dobre, ideálny scenár, pekné víťazstvo, jasný postup, takže aké sú prvé pocity? Tak pocity sú dobré, vyhrali sme, čo sme chceli, ale prvý počas bol výborný. Ten druhý sme to trošku vypustili, ale sme radi, že sme vyhrali a teraz sa musíme pripraviť na ligu. Predsa len ten druhý pohľad bol taký pohodovejší aj s tou kulisou, takže bola šanca si tak trošku to užiť? Tak vždy, keď si to chcete užiť, tak to nedopadne dobre, takže nechceli sme si to užívať, ale chceli sme ešte niečo ukázať divákom, ešte pridať gól, čo sa podarilo, takže super. Teraz prichádza Lech Poznaň, takže ťažký super, čo možno od neho čakáte? Tak prichádza, ale my máme ešte teraz Zlaté Moravce, hlavne my musíme vyhrať v Moravciach a potom sa pripravíme na Lech Poznaň. Aké sú tvoje skúsenosti s Lechom, ktorým spôsobom na Polsku? No, ja som s nimi asi tuším dva razy prehral, takže nie je dobré, ale je to kvalitné mužstvo, takže budeme mať čo robiť. Super.
povestní fanúšikmi, to tak možno posledniť? Tak áno, my sme tam hrali ešte za Adlobiu posledný zápas a bolo tam 35 000, takže myslím, že ľudia budú prínosom. Ešte pozrieme tu na Gaude. Tá dominancia Spartaka v prvom polčase bola jednoznačná. Vďaka čomu predovšetkým, z čoho hlavne vyplynulo? Tak dobre sme sa pripravili na to Gaude. Ten prvý zápas bol ťažký a teraz sme sa dobre na neho pripravili. Vedeli sme už, o čo ide, takže myslím, že dobrá príprava. Vy ste si tam s nimi niekedy robili, čo chceli? Bolo to tak, alebo to len tak vyzeralo? Pri tom gole, ako rozmýšľali ste hneď nad strelou, alebo ste spekulovali, čo robí? Áno, mám to, keď si hrám z ľavej strany, takže tam mám pravačku a niečo prešiel z ľavej strany a padlo to tam. Je troška maličká ľútosť, že sa nepodarilo udržať čisté konto? Ja si myslím, že je, lebo je to škoda, že sme dostali ten gól. Ale dobre, bolo to 4-0 a skončilo to 4-1, takže si to... Pekný večer teda, dámy a páni. Vítajte na pozápasovej tlačovej konferencii po stretnutí odvetného zápasu druhého predkola Európskej konferenčnej ligy medzi FC Spartak Trnava a FK Auda. Je tu po mojej ľavici je Michal Gašparík, tréner domáceho tímu. Ja ho na úvod poprosím o zhodnotenie zápasu a potom bude priestor pre vaše otázky. Tak, ešte raz dobrý večer. To, čo sme avizovali pred zápasom, že chceme mať dobrý prvý polčas, tak v podstate všetko sa nám splnilo do bodky. Chalani si myslím, že veľmi dobre kombinovali. Cieľom bolo, aby sme im zobrali to držanie lopte tej Aude, ktoré má vysoké v každom zápase a to sa nám v prvom polčase darilo a potrebovali sme rýchlo, aby cirkulovala lopta, aby sme tam mali zmeniť ťažiska hry. V podstate aj po tých situáciách sme tam dali tie prvé dva góly, alebo tie dva góly a tou štandardnou situáciou sme si potom pomohli a hrali sme vysoko, snažili sme sa toho súpera napádať a kaziť tú ich rozohrávku, čo sa nám v podstate tiež všetko darilo a v tom prvom polčase sa to v podstate ten postup rozhodol a ten druhý polčas už sa prakticky len dohrával, my sme tam mali potom veľa striedaní a už trochu na ihrisku bol taký bordel menší a chceli sme zase vidieť aj tých nových chalanov mladých, aby dostali príležitosť, aby sa trošku oťukali a myslím si, že ten druhý zápas ukázal, že zaslúžený postup. Ďakujem. A nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Poprosím do mikrofónu. Ja by som začal otázkou, spýtam sa na Ďurečina. Minule si ho ešte není úplne na celý zápas, teraz si ho nechal na celý zápas, bol to zámer, že aby nabral tú kondičnú prax? Áno. V podstate presne to bol ten cieľ, že nech to trošku zlomí, aj keď možno už na konci nebude vládať, ale nech to kúsne tým, že nemal tú prípravu a ešte sú tam určite resty, ešte môže určite viacej behať aj ukázať na tom ihrisku viacej, ale to, čo ukazuje, je, že je to strelec a to potvrdil zase. Ďakujem. Bližšie k ústam mikrofón. Radovan to, že televízia Joj, Lev Poznaň, je ďalší súper, takže čo očakávate od tvojho zápasu? Očakávam dva vypredané štadióny, aj v Poľsku, aj v Trnave. Verím, že prvý výsledok uhráme pre nás tak, aby bol zápas otvorený aj do druhého zápasu. A ťažký zápas, taký, jak sme mali pred rokom s Čenstochovou, tak teraz nás o nič menej ľahší súper nečaká, ale dáme do toho všetko a sám som zvedavý, že čo dokážeme v tom dvojzápase spraviť a na čo budeme mať. Samozrejme ešte predtým Zlaté Moravce v nedeľu, takže necháte nejakých kľúčových hráčov oddychovať alebo naplno pôjdete? Mám nejaké dve alternatívy, uvidím, pre ktorú sa ešte rozhodnem, pobavím sa aj trochu s chalanmi a uvidím, v akom budú zdravotnom stave zajtra. Ale k nejakej rotácii zase určite musí prísť, aj dneska k nejakej prišlo, takže ale my potrebujeme aj v lige body, tak potrebujeme to nejak namiešať, tak aby sme boli aj v nedeľu úspešní. Ďakujem.
Michal, spomenul si, že naozaj ten prvý polčas bola tá spartakovská dominancia dosť jednoznačná. A spomenul si aj, kvôli čomu to bolo vysoké napadanie, rýchla výmena lopt. Boli ste prví pri lopte, vyhrávali ste množstvo osobných súbojov. Čo podľa teba ale bolo kľúčové, pretože ste mali tú dominanciu takú jednoznačnú? Možno také psychické nadstavenie toho mužstva, lebo jasný cieľ sme si dali, že chceme ten prvý polčas zvládnuť, chceme mať držanie lopty, aby sa nám nestalo, že tá Auda tu začne dominovať a my znervozneme. A kľúčový je vždy ten prvý otvárajúci gól, to je jasné, že ten vám strašne pomôže a my sme potom dali hneď aj ten druhý rýchly a tí chalani sa na tom ihrisku uvoľnili, ale myslím si, že od prvej minúty bolo to dobré, nič není ľahké, my sme potrebovali hľadať tie miesta v tej obrane, pretože tam bránili v piatich obrancoch v tej línii a potrebovali sme tam nájsť tie skulinky, ale myslím si, že darilo sa nám tam, aj keď zo začiatku sme nemali úplne vyložené šance, možno Daniel tam mal takú situáciu, boli tam rohy a závary, ale to je futbal, ľahké na ni nič a potom sme sa do toho dostali. Netrpol si tak trochu, keď 35 minút a gól nepadol, chceli ste ten gól streliť podstatne skôr a 35. minúte mal super veľkú šancu? Áno, tam sme prepadli v tom vysokom pressingu a to bolo veľmi nebezpečné, nakoniec ten útočník to nezakončil a my sme v podstate hneď na to dali gól, nedáš, dostaneš a vtedy to bol takým možno najťažším momentom v zápase pre nás, ale nakoniec sme ho zvládli a už keď teraz takto pozrieme na to celkovo, aj ten dvojzápas, tak určite zaslúžený postup a proste je to, aj vo futbale je to tak, jak niekedy v tenise, že ten zápas sa vám zvrte na jednej loptičke, na jednom momente a nám sa ten zápas proste zvrtol v tej Aude, kedy sme to mali pod kontrolou, vyhrávali sme a zrazu sme sa bránili a boli sme radi, že sme uhrali ten výsledok 1-1. Ja som to nemohol úplne nahlas povedať, lebo tu si každý myslí, že aj 10 sme tam mali dominovať, ale proste my sme boli radi za ten 1-1 výsledok, lebo tá Auda bola lepšia. Ten druhý polčas tým, že mali o jedného hráča viacej a my ten pohárový zápas hrá na dva zápasy a proste teraz sme to ukázali, tú kvalitu našu. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Mišo, ako si uvažoval cez prestávku? Vedenie jasné, 3-0, potrebuje šetriť nejakých hráčov, napríklad na Štetinu by som sa opýtal, a vôbec aké boli tvoje myšlenkové pochody? Tak. Ukázalo aj Streďane, že Košu sme dali hneď dole, mal síce Koňara, ale myslím si, že keby bolo treba, tak vydrží. Mali sme tam nachystané aj to Streďanie so Štetinom, že zdvihne ruku a povie, kedy asi by mali ísť dole. A ja som uvažoval, hlavne som chcel prestriedať kraj obrany, pretože v podstate, keď ideme každé 3-4 dní, teraz ja nemám úplne alternatívy na pravú a ľavú obranu, pretože Šulek je stále zranený a zase Brezník dneska zase hral a teraz zase tam má nejaký problém s tým svalom, takže tam som uvažoval, že ako prestriedať tie kraje a samozrejme keď je rozhodnuté, najradšej by som pretočil viacej hráčov, ale veľa alternatív tam bolo, ale nakoniec sme to takto nejak namixovali, že na ihrisku bol trochu aj taký chaos, si myslím, že ale chcel som vidieť nových hráčov. Tam som uvažoval aj nad tým, že aby sme dostali do hry Azanga, aby sme videli Brezníka, chcel som vidieť Peňu a v podstate Peňa šikovný hráč, ale presne ukázal to, čo má problém, že možno keď sa tu hrá v našej lige agresívnejšie, hral prvý zápas za Malženice a tam tiež takéto dve straty mal, kde to super nepotrestal a túto super potrestal, takže aj pre mňa je to dobrá informácia do budúcna, že mladý šikovný, ale pozor, ešte má čas. A opýtam sa ešte na Zelkoviča, nielen z pohľadu dnešného zápasu, ale tak ako sa ukazuje celkovo. No ja som o Dominike vychválil, sa ma pýtala, že koho pochválim, som samozrejme celý tým, lebo hrali dobre, tá základná zostava hrala celá dobre a fungoval nám výborne aj ten stred, že aj Bajnovič veľmi dobrý výkon, aj Prochy, ale hlavne ten Zelko. To som hovoril, že my sme hľadali alternatívu za Savidisa a není to ľahké nájsť. A čo sa týka Zelkoviča, išli sme na základe nejakých dát, čiže išli sme na nejakej číselnej analýze a tá nám proste ukazovala, že on môže byť adekvátna náhrada a ešte o 8 rokov mladší a sa je fantastický futbalista, aj včera vo Slovane to proste dokazuje. Ale myslím si, že našli sme adekvátnu náhradu, lebo podal výborný výkon. Podal výborný výkon v defenzíve, veľa rázy to tam na poslednú chvíľu zahasil, že tieto čísla neklamali v tomto, že tie prerušenia a to čítanie hry má fantastické, ale je kvalitné aj v ofenzíve. Ďakujem.
Ešte nejaké otázky? Ak nie, ja vám ďakujem a vidíme sa. Možno dobre. Ešte. Aha. A question will be in English. Yeah, okay. Yeah. So, as you won, that means two more games in Europe. That means you will have more games. Mm-hmm. And it is possible that you will also qualify. Do you think that the squad of Spartak Trnava is enough qualified to play in two directions in Europe and locally? Because what we have seen with Trenčín, that was not the best match for Spartak Trnava for sure. So you are kind of keeping some skills for Europe. So are you going to have new players during this transfer? No, I don't think so. We must play with the players what we have, and it's difficult also for us and for other teams. It's very difficult if you play every three or four days. And the problem is if you don't have all of players healthy. And that is problem for us that I told before. We don't have right and left fullback. We have only one player and there, and that is problem, because if we wanna change something, that is not easy. And if Košterna or Mikovic must play every single game, I don't know, that is not easy. Maybe we must change a little bit system and find the solution how we wanna play, how we could play. But we will see. But we are happy. We have no more games. Players during this transfer window? No, I think so. Yeah. Maybe young striker, but I'm not sure. And I know we need maybe two more positions, but I don't think so. A question about Adrian Veljković, who is playing like central defensive midfield, but he went back as a defender. So are you going to use him as a defender or...? No. That was only solution because we didn't have other central back on the bench. So only in this game he played there. Thank you. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujeme, majte sa. Ďakujem.